zdravite killerkov tým u tohto druhého videa na hru World of Tanks. A som tu aj s kamošom, ktorý sa volá Mr. Pelo. Presne tak. A moje meno je Killerko 5. A dáme sa rovno do toho. Hej, priprav sa. Pelo. To je trojka. Hej, trojku. Aj si štvorku alebo trojku, dvojku. Jedno. Ja urobím dakedy presnejší tutoriál na World of Tanks. Možno, že aj dneska k tomu bude dať. A môžeš to štartnúť. Okay. Tak. Toto strihneš načítavanie, nie? Aby to nebolo zdlhavé. Takže uvidíme sa za chvíľu. Pre vás to bude iba taký okamih pravdy. A sme späť. Už teraz som to strihol, ale pre vás to nebolo nič iné. Ste to mali hneď za sebou, takže... Ja budem robiť sériu vodka. Asi sám. Alebo s Killerkom. A potom budem robiť... tutoriály na módy na Minecraft. Presne tak. A ja som si teraz znižil audio, lebo to strašne hučí. A teraz v čete, čo som pozrel, tak niekto napísal, že niečo, že s Pelom. To je fakt vynikajúce. Som slávny. Slávny šmeliak. Takže s tým sa vybrala na ten hudný kopec, že to je ťažké. Nebolo trvať, tak som to chcel povedať. A na mňa je slavný Mr. Pelo 1, 2, 3. Pelo, chytáš? Chytáš? No keď ja vystrelím, tak ti dám väčší damage než ty Aj, ja na obzore. A keby dačo, takže sme v čete, takže keď ťa zasiahnem, tak mi to nedá pokutu. Cigáň, ty ma nezasahuj, lebo ja ti dám do čety. A vidím na obzore! Cigáň! Si normálny? Ty si normálny! Predo mňa sa napkaj. Dostali radistu. Dostali! Se v dosahu ostatních vozidel. What the fuck? Seklo mi to akurát teba dali do kosti. Do železného panciera mi to nastreľovali. Jedeme! Slúchatka máme pokazené, jak môžete vidieť tam dole. Slúchatka sú pokazené, no Mr. Pelo sa nám tu premáva. Jaj. Za strom. O, to som nechcel, ježiš, jej. Niekto dostal záchvat. To čo? Morej, bungee jumping idem. Ideme bungee jumping, ľudí. Idej. Bungee jumping. Ojojoj! Chytaj! Skouši! Dostali to! A mám to! Killerko! Čo more, my si mi tu brával? Dáme si na Pelouška. Teraz to bude len také dve bitvy, aby to nebolo moc príliš dlhé. Lebo vtedy som to musel strihať a to bolo... Pelo, mám asi na tebe, ale ty si asi... Nie, ty nie si mŕtvy. Peloušek! Pozor! Peloušek to dostal. Klima! Peloušek! Čo si? Peloušek, zdrhej! Utíkej, Forest! Ty vole! Máme poškodený pás, jak jsem dobre počul. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Nemôžeme A dal dál. som si kill. A nie, dakedy si dám až 5. Tak môj rekord bol 7 kg za jednu hru. Môj bol 8. Som lepší Peloušek. Ale minulé video, ak ste nevideli, tak si ho pre istotu pozrite, lebo tam som ich dával, jak nevím co. Takže... Som ich tam šudil. Jak sa dávajú tie značky? CTRL a klikám po mape, nie? Hej. Alebo dajme to do garáže. Veď už ja som tam už dávno.
Ja som na to zabudol úplne, že to sa dá odísť a nie to sledovať, takže ja si zoberiem to, čo minulé. To bolo dobré, tým som ich šudil. Takže pripraven. To je trojka? Hej, trojka. Peloušek potom to už môže spustiť. Ja už nemám ani trojku. To nie je ani trojka. Takže ja budem posledný, určite. Tak. Ako ne? Peloušek je posledný. Ty máš asi dvojku, nie? Áno, mám dvojku. Prémiový Jakže prémiový? tank mám. Skáde. To si dostával na Vianoce, či kedy. Takže aj ja to mám. Áno, aj ty to Okej. máš. Somariny to nechcem. To je koľkatka? More, dvojka. Hej, dvojka, veď som to mal. Dobre, takže s tým, čo ich dáme všetkých. Pentakill si dám. Ach. Poďme, jedeme. Sieť. Jedeme. Potom strihním načítavanie. Áno. Jedeme. Lidi, nebudem to strihať toto video. Bude nie až také dlhé, bude to na tých 10 minút. Tak. Uvidíme, jak si ich teraz budem šupať. Budem sledovať Pelouška. Vy ste videli aj jeho zábery. A tešte sa na ten tutoriál, to vám to všetko vysvetlí a ja na to nemám nervy, už to akože nechce. A poznám lepšie vodko než A chytaj! kilejko. Kde si ty, Peloušek? Hej, ty chytáš? Aha, ty si za skalou, teba nemôžem. Skúsim teba, zastav! Zastav! Stoj! Poďme, nabíjaj! Hedzer! Hedzer, ty lamák! Chytaj, Hedzerko! Toto nie je normálne, toto nie je normálne! Poďme, nabíjaj! Dám ti to rovno do kapoty. Komu to má napráskať do kapoty? Jalalaj. A tomu to dám do kapoty. Chytaj do kapoty. A šupnem, uvidíme. Je po nich! Najděte další cíl. Peloušek je zase zničený hneď. Toto nie je možné, Peloušek. No tak, keď som išiel s dvojkou. Čo sa napálim! Pič. A ja? Co je ja? To potom to napálim. To je lama. Joj, to mi to zavadza. Vole. Môžem strikať. Strik! Ty sa uhni. Oj, za nami je niekto. Chytaj, lamo! Ojojoj! Mamáci! Co chceš ty, lamo?
zo zadu, pozor. Nepřátelský tank Zničen. zničen. Ne, Hedzer, ty to nerob! Teraz som sa zasekol. Oh, Muay Thai. Teraz ja. Čo, iba Dostali to. 114? Dala rovno do Ja pancieru. to čujem, more. Obratný manéver! Padáme odsud. Tady už nemůžeme zůstat. Obratný manéver. Dobre, nevadí. Nevydago. Takže toto by bolo pre toto video by to Pre bolo tento asi diel všetko a uvidíme sa na budúce. Čaute.